pred 35 rokmi ste ma ozdobili takouto peknou šéfou. Ako na pamiatku, keď ste sa učili so stredoškolským vzdelaním spolu s vašimi rodičmi, priateľmi. No, naozaj to bolo pekné. Viete, čo to stalo práce a tak ďalej. Teda 35 rôčkov. Viete, človekovi je vždy túžba stretnúť sa. Áno, stretávame sa s priateľmi, s rodinou, so známymi, či náhodnými chodcami. A v tejto množine stretnutí, zvláštne čarovné stretnutie omatujeme. Áno, to čaro, ako vidím, sa vás drží. A neviem vás, ale pokiaľ chodievam a poznám trošku to školstvo, tak stretávajú sa. Prezal slovo. Ale to bolo zlaté. Teraz nebude. Nemám to. Určite. Nebudь taký distancovaný. Ona fotí, nebojte sa. Ja viem, ale chcem, aby bol zachytený zvuk aj všetko. Alenka, to bude v nejakej reklamnej agentúre vysieť. Počkajte, ešte ja sa tam Miláček presuniem, hej? No povedzte niečo, zakričte. Že hýbaj sem! Musím chodiť na lievačku. Dcera veľká je už. Nemáš to, Alenka, dávať na Facebook? Že je tam alebo rodičov? Ja som to rozprával, už nebudem sa opakovať, ale úplne som z toho vytešený. Jano. No, kým ty tú ženevú ešte využívaš, hej? Kto sa čaká? Jana. V angličtina prídu, to príde ruština. My sme chovali, vieš, a nevyšli nám vešiaky. A dada? Škrtnúť, oheň. Je vo pečku na nič. Že zle kúrila. Predpálila. Vidíš? Ja som pamätám. Či koľko? Však ste ma skoro zabijú. Stalo za 2 dní. Išiel som v vode, že si zoberiem rybky, a si rybky na zubáča, vieš? Ide si Zbírko podsadlaťa Kataríka, ale myslím, že... Ale ja už dobre. Počujem, mal som ešte druhý telefón, čo som mal zálohované čísla v ňom, vieš? Počujem No daj nejakú konverzáciu. som sa nezjebal, nepokol som sa, a aj druhý na čo ne, vás do vody. A som 850 čísel. Za 2 dní. V zápalkovej krabičke. Poznáte tohto? Nie. Neviem, kto to je. To je naše improvizačné tablo. 0908. Ty moje nemáš? Nemám. 60.
zápalky nie sú. A teraz čo? Aby som to nepovedal. Len otvoriť. Joj, aha. Tam má náš spolužiak Ferko Séleš, všetkých spolužiakov. Na stôle. Môžete povedať. A ja mám... Kde je? Láska, ktorá nám všetko odpustí. A príde plný básni a v tých básniach maj už hráš tú pieseň na prsty. No tak sa celý večer ticho spovedaj, láska, ktorá nám všetko odpustí. Správa není komu zohľadávať víc. Jasná správa rodu, co nemá jít. Kam se kouknu, kousek tebe mám. Jednu z lůní jablečnou, vyvajnový sprej. Ten vodcov už si hlavu šňůru. A teď sklízí v kouze srdce. Loučí se s tmou. Tak majte sa pekne, som rada, že ste prišiel a držte sa. Učíme sa. Presne otec odchádza. Čakáme, kým povie pán profesor, že bude žiť ešte 120 rokov. Tak by sme sa dohodli. Nové to. Hej. No, Čecha hovoril. Aj Stipovi rodina, pán Ale profesor. nevedel koho. Tvoja či Tanina Cez koho? rodina? Nie, cez Zárvašov. Cez tvojho zaťa. Proste cez otca Konúka. Aj my sme hodina cez Kotol. Ale Striednym po tom rodine. stretnutí príde, však nič nehovorí. Pozvánka, menom iné, menom povedal. Pán profesor, aj my sme rodina, nie? Odkedy som chodila po vašej triedy. Pravda. Aj my sme rodina cez váš Kotol. Vy tých rodín máte veľa, veľa. A sme rádi, že má. Koľkokrát ste bol za tých 40 rokov A že triednym vôbec si to profesorom? pamätá. Viete, koľkokrát za tých 40 rokov ste boli triednym profesorom? Mám 12 tužiek, Aha, vy to máte. ale pozor, je 4 roky bol. Lebo som si pripadal ako nápravný výzovný ústav. Áno, boli ste tá autorita. Sem tam vás presunuli. Hej. Povedzte, že je Ja si to dal do poriadku. Takže mám 12 tužiek. Áno, takže to.
No ale my sme ho mali od začiatku. Takže si to vážime, nie? My sme radi, že vás máme. Ja som si je to spomienka. Ale určite áno. Aj pre nás je to spomienka, akože pre vás ale nás nie. Krásna. Nie je to až taká spomienka, je to v podstate život. No ale spomienky evokujú budúcnosť.